čo vás prekráčali. Učitelia sú obaja mladí. Môžeš si od nich nechať dvoriť. Aby ti čas prešiel. Taký príjemný večer nastal. Lastavičky štebotali okolo. Ja som s nimi začala štebotať ako ozavod. Aby videl Mišo, aké príjemné je mestské dievča. Z času na čas pozrela som mu vrelo do očí. Priniesol kyticu hôrnych kvetov. Ja ďakujem. Obdivujem. Bože, jednotvárne sa míňajú dni. Ja, Bože, pre ústavičnú prácu nemám dlhej chvíle, až naopak, vždy primálo času. Deti, Bože, sami vedia si spraviť zábavku. Moc bubace! Keď sú moje deti zdravé a samopašné, veľmi často si žiadam, aby mi čím skôr odrástli. Že by už prestalo to väčité vodne v noci neprestávajúce nepohodlie s nimi. Mama! Matka! Mama! Mama! Matka! Mamina! Maminka! Prečo je stôl z dreva? Prečo my v tme nevidíme? Prečo hviezdičky žmúkajú? Prečo leva volajú levon, keby ho mohli aj inak volať? Prečo? Keby sa všetky hyeny, čo sú na svete, pustili do boja so všetkými levmi, čo sú na svete, ktorí by zvíťazili? Ako môžu Angličania zabiť 1000 tigrov do roka?